Takže máme pondelek, ideme cvičiť. Dneskajší plán X5. Toto testujeme Bufikos, ten vyzerá, že ide. Potom zaleštiť toto. Iba toto vlastne, aby to nekričalo. Dobre, možno zo zlakov. Neviem, či to bude počuť, lebo X5 naštartovaná. Takže tak. Z X5 200 cez 200 km sa spravilo, takže žije. Dobre to bude. Zastoj bulka. Potne sa, rozjebe to tu. Takže neviem, kto vymyslel tento oný klip, čo tuto drží, ale keď ho máte zlomený, tak si musíte vybrať celý túto pičovinu takto. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Aby ste dostali k tomuto šrobu tuto na boku. A tým pádom tento držač, čo je tuto na svetlo, sa dá dať na bok. A potom ešte tu máte priestor a dá sa to stlačiť. Neviem, kto to vymyslel, ale akože dolámanie jedného klipu znamená boj na 2 hodiny. Keď neviete, čo máte robiť minimálne. Čož ja tieto auto nerobím, nepoznám, takže mi to aj tak trvalo. Má bratovi. Je to fakt geniálny nápad. Dať na klipy nárazník. Takže tam si vymenia stabilizátory, šéfko. Tuto majsterko odtejpuje nárazník na Octaviu. To som skúšal urobiť toto, trošku som to dojebal, zabudol som prístrekové laky, že existuje, zase viem niečo nové. A teraz sme vymýšľali to, že ak sem urobíme svetlo. A má z toho nádhernú radosť pán Peter. Ale dobre to bude. Pondelok, jak má byť. Tu sme bojovali z Octaviu. Tam sú svetlá. Tu je Bragel po mne. A tu je Bragel zase po mne. A tak no. Takže máme úterek. Ideme pokračovať na tomto. Ja už som viac menej začal. Tam. Ideme vlastne na tento striekať nárazník. Uvidíme čo dneska. Možno kabeláž. Možno X5. Vyvelcí. Takže nárazník máme vybrúsený, teraz už iba odmasniť. Vlastne od silikónu. Zmäkčovač, primér, farba, lak. To budeme robiť až poviem, čo pôjdem pre brata. Teraz už iba nejaké pičovinky. No, takže dneska máme krásny útorok. Žiadne auta sú do nej, všetky sú vzadu. A tu sú je Octavia. Taký je to Progress. Obrúsený už je pekne. Celý. Odmašnený. Ochránený. Tuto Maťko si pripravuje pištolku. Zase tu narobí bordel, ktorý tu týždeň bude. Toto je rozobratá Octavia. Tu je rozobratý Peťko. Nastavuje Diginu. My sa s Peťkom teraz pustíme zase do kabeláže. Lebo ju tak strašne milujeme. Každý jeden kábel je viac menej rozjebaný. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Takže všetkých, aj tieto. Vidíte to? No, teraz trošku to vidieť. Vidíte, že aj tam sú. Takže tak. A keby niekto chcel vedieť, tak toto sú káble. Keď to rozoberiete, tak tento šteker, čo ide tak 2 káble úplne mimo, tak toto je šteker od toho skla. Od toho skla. Takže keď vám nejde to sklo, tak sú tieto dva zajebané.
No, takže našli sme si ďalšiu aktivitku. Máš, Peťko? Mám nožík. Nožík mám a dej mi nejak. Robíme tu, toto sa dorobilo. Na primer, streknuté v primeri to je. Ešte farbu a lak, ale ešte predtým tu sú ešte od toho ryhy. Takže to ešte trošku prebrusím a dám tam git na plasty. A potom to zasa fúkne iba, aby to bolo čo najlepšie. A Peťko tam dáva dole to pojebané svetlo, čo tam bolo predtým, našim úžasným fixom, aby to nepadalo v kábel, aby nepadal do dverí. Tak sme to tam tehlou zaťažili. Wow. Ideme tam dať vlastne takéto brekety, ktoré tam takto asi, neviem, jak to tam chce dať. Asi takto tam chce dať, aby to svietilo tak trošku do priestoru. Tak tam dáme vlastne dáme tam túto lampu. Toto tam vlastne dáme, aby to takto nejak svietilo do 45 stupňového uhla, aby to vlastne svietilo pred garáž. Čo je fajn, lebo keď večer odchádzame, čo je 90% času, tak nevidím ani chuj. Takže Peťko tu zatiaľ strihá, robí elektriku a ja zatiaľ idem tieto brekety streknúť týmto, aby to nerzavelo venku, lebo však to bude venku, tak to streknem takým Metal Protective Paint. Máte ma to opítka, no? Lakerník iba za 25 na hodinu, čo hovoríš? Má to nejaké stekance, Orange masil si to, ty debil. No a? No však pozri to z mojej strany. To je úplne jedno. Dobre to je. Aspoň to nebude hrzavé, to je masné. A navyše toto, tu je napísané, že, tuto je presne napísané, že nemusíte odmasňovať pred nafarbením. Ukážte. Odhodím to. Nie ešte, však to musí uschnúť. Nehaj to. Wow, teraz bude zo spodu. No a mne hovorí, že tam budú... Kúpeš. Wow. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Všetkých bavoráckých čiernych pariet, čo tam mám v plezovkách, by sme mohli nastrekať garazové vráta. Teda. To neviem, či je dobrý nápad. Čo na čierno? No to by ti nevyšlo. Asi nie. Koľko tam máš? Pol litra maximálne. Koľko? Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Aj koľko tam nie. No. Koľko to hento celé? Si na narazník, ale máme pol litra na bránu. Mathematics. No dobre. Brekety sú nastrekané, musím iba počkať, dokým uschne. Tento tam sa trošku potrasie ho. Potom vám ukážem iba záznam, jak bude tu na zemi, iba ho tras. Tak sa budeme smiať. No ako chodí. Takže, keď tam budú... No ne. Dobre, má to lepšie farby. Tá plešina má v kuse takú istú farbu. Takže tu vidieť vlastne, som tu trošku prebehol šmígom a tu vlastne vidieť presne, kde sú tie prehlbiny. Tak to ešte trošku zdrsním, trošku vybrúsim, uvidím, že ako mi to povede. Šláhnem tam git na plast a bude dobre. Dobre, no. Vybrúsim. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Vidíme, že jak tie čierne spoty sú proste nižšie, takže sme si zarobili git na plasty a jedeme to tam. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Ty kokso, M5 vydal ono, jak vyleštil kokot. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Videl som DM-som. Jebe. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Raz nebudem mať maseráci, taký kokot nie som. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Ty priebaný si už úplne. Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Som si tam proste jemný taký kopček, aby som mal čo brúsiť vlastne.
Peťko tu robí s káblami, ale nejak sa mu nedarí. Nevie. Nevie presvedčiť elektriku, aby elektrikovala. BOZP, ľudia, zavrite oči. No, nie som doma, takže... Žiadne nadávanie, budete sa tu pípať. Dobre, už by stačilo to opäť a teraz to už bude bez ňou. Nemáš hlavičku? Už ja vidím nejakú. Je to iba smetný. No, takže prišli sme na pôvod našej chyby. Teda chyby kabeláže. Moje chyby! Vlastne od tohto vypínača. To ide hen tam hore. To aspoň to kameru, nie mňa. Tam. A potom to ide takto, by to malo ísť. No. Pádi elektrikári sa teraz musia chytať za hlavu. No, ja ich chytám, ty kokot. Ty si elektrikár. Dones mi nový vypínač. Peťko, by si sa veľa od nás. Ja som rád, že mám káble. Choďte do piče. Tak vieš čo? Káble iba budeš spájať. Takže teraz sme sa rozhodli, že ujebeme vypínač. Tam základ, ono je do videa. Lebo ono je preparovaný na epileptický záchod, no už stratil všetko. Nevadí, dosť je tam tých vo vnútri. No čo pán elektrikár? Dobre to bude. Výborne. Jedného dňa. Takže to rozoberieme, vypínač. Dobre. 40 tej kábel tam ide. Aha, tu dole. Takže toto. Dobre, nesvíň mi do očí. Tuto majsterkou už on je okopaný elektrikou takým štýlom, že dovidenia. A už nám svieti lampa. Už sme si strekli ten nohy. Nevšimajte si štekancov, moc som nariadil. Ale to je v pohode. Už to vyzerá lepšie. Toto sme popravovali. Tam sa to zbrúsi, takže takto je iba primer. Takže ten sa takto ešte brúsi, takže to bude v pohode. Da. Joka najebal tú pásku. Takže máme stredu, idem striekať tento nárazník s tým, že teraz už sú kolesá na výmene. Idem si ho ešte umyť, včera sme vybrúsili vlastne primer, teraz pôjdem na to farbalak. I'm too chaotic and the music don't reflect that shit. You think you got it, oh, you think you got it. I always promise I'll never rap about a narcotic. I'll keep my promise, but know that I'm still being honest. The help I needed coming, now I'm pushing the button to self-destruct me. And no, I don't wanna talk about it. I'll never take you up on your offer to try to help me out of it. It's just a matter of time until I rest my eyes, go to sleep and never come out of it. Máme náražník. Dymšam. Napilili sme tu drevko. Mistr Štiepač. Ako to ide? Aj no, koľko dám menšie kúsky nemohli byť, čo? Nie. Tu sa naskladáva tuto Logotávia.
Tu je nárazníkos. Už tu máme svetlos, mladom stylos. Svetlo. Máme naskladanú masku. A za to robíme s drevkom. Sme napíleli, teraz ho nosím dnu, aby nebolo mokré. Pozerá to video špinu. Nie. Takže sme na garáži. Zase. Tu drevo, tam drevo, hen tam drevo, všade samé drevo. Dáno drevo. Takže na prianie, tam ide takéto suchý zips, tam je druhá strana. A poďte tam je špezetka, keďže to je švajčiarske auto, takže oni majú tieto mikro špezetky. Takže tu si robím už nejaké značenie, aby to bolo rovné a aby to bolo v rovnakých vzdialenostiach. Ešte tu si idem odmerať a tu. Takže na požiadanie sme spravili tak, že už je to na suchom zipse, čo si vlastne dodal. Takže som to odmeral. Jasné, je to nárazník na proste na veľkú značku, ale proste Švajčiari. Takže už máme zadnú. Ešte to treba umyť, aby to vyzeralo normálne. Nárazník máme na hodinu. Všetko tu je, toto by bolo hotové. Aj pekne zatiahnuté kolieska, všetko funguje jak má. Takže s týmto sme hotoví. To prišiel tento krásny chlapec nám urobiť okná. Konečne. Takže, to je rič. Takže sa budú robiť trošku oknička. Jak je toto, tak budú, jak sú tieto správne, tak budú aj všetky ostatné. Tu sa Maťo fláka. Sa Maťo fláka a robí sa, že niečo robí. Ešte dneska pôjdeme na geometriu, vlastne s týmto. A ešte si asi natočíme recenziu na to. Konečne tam bude niečo iné okrem geometrie. Takže budete sa mať na čo kúkať zase 30 minútové video. Možno až niečo z tohto spravíme, ale uvidíme. Asi doskladám panorámu. A káble sa nedorobia, lebo nemáme tubičky. Takže to už robí teraz takú profesionálnu. Počúvaj, bol som zubáky a netaž má. Odznám najmä, to sa nemôže byť. My si tu